to je naopak trojka, to je E. To je jako Emil. A toto tu, to je čo? Toto tu. Tak. To je U, to je S. To je S ako slon. Toto. No, to je Š. Ako štúr. Alebo To ako... je dvojka. Tu, toto je dvojka, pozri sa, vidíš, tu je dvojka. Ale ty si na opačnej strane, tak neviem, či budeš dobre vidieť. Áno. Hej, vidíš ju dobre? Toto. Jeden. Toto je P ako Peťo. Toto prvé je P ako Peťo. Toto. No, to je P. A to je R ako Rička. Toto. Alebo Ričkárovce. To je Ť. To je to vode. To je tvrdé, to je meké. Ť je meké a to je tvrdé. Toto je Ť, ako telivo. Toto je. Toto je U. To je U. Ako úhorka. Toto. To je U. Toto. Takýto oný. Háčik, alebo čo to je? Ako kto robí hú. Hekalové. Ovládaj mi taký háčik. Taký háčik nejaký. Ja sa nikdy dostane, pozri sa To ja viem, nejaký háčik. A tu je U. Toto je háčik. No, výborne, vidíš to? A ešte jeden aj tam, no a ešte pohľadaj niekde. Taký háčik, toto je U, pohľadaj. No, aj tam je a ešte pohľadaj ďalej. Ešte tam jeden vidím, niekde. Tuto medzi týmito písmenkami skús pohľadať. U. A ešte spočítaj, koľko je tu O. O, koľko je tu. 1, 2, 4, 8. Hej. Pačí. Čo to je? Ako sa to volá? To bol listok. To bol listok? Nebol taký kumitus? No dobre. Pačí. Tu máš toto, ďakujem. A poď pokračujeme pomalinky. Ideme ďalej ešte pozrieť tú fontánku, či čistá voda, či ju vyčistili už konečne.